Dobrý deň, teším sa, že môžem dať rozhovor pre kanál FaktX a moje meno je Darina Štyriaková, som zakladateľka a riaditeľka firmy Ecolife, ktorá je aj členom Asociácie výrobcov organických hnojív AVOH. Som biotechnologička a pracujem už viac ako 20 rokov s mikroorganizmami a vyvinuli sme jedinečnú technológiu, ktorá sa volá ekobioluhovanie, v ktorej rozpúšťame prírodné minerály mikroorganizmami a tie mikroorganizmy nám produkujú strašne veľa bioaktívnych enzymov. A aby som načala túto tému celkovo, čo sa dnes v poľnohospodárstve deje, tak keď si to takto predstavíme, vlastne predtým, ako všetky agrochemikálie existovali, tak rastliny sa dokázali živiť z minerálov, ktoré sú v pôde. Nakoľko aj pôda je vlastne tvorená len z prírodných minerálov a tie vedia dodať rastlinám všetky potrebné živiny. Ale v súčasnom poľnohospodárstve, kedy sa používajú stále viac a viac agrochemikálií a chemických hnojív, tak funkcia mikroorganizmov v pôde je dosť negatívne ovplyvňovaná. A teda tieto prírodné minerály sa bez ako keby takého natrávenia mikroorganizmami stávajú neprístupné pre rastliny. Čiže v podstate potom to všetky farmy musia nahrádzať chemickými hnojivami. Ale čo sa potom deje? V našom jedle poklesáva obsah všetkých potrebných živín dosť výrazne a práve z toho dôvodu, že tie minerály v pôde už sú neprístupné. Ale tým pádom aj rastliny sa stávajú slabšie a to núti farmy použiť len zas agrochemikálií. Čiže je to taký kvázi začarovaný kruh a pritom tie agrochemikálie nie sú naplno využité, práve že dochádza k ich veľkým stratám a v podstate fosfor ostáva uviaznutý v pôde so železom alebo je naviazaný na organiku a pre rastliny je neprístupný, taktiež dusík je vyluhovaný do vôd alebo mení sa na vzdušné formy. A to je práve preto, ak mikroorganizmy nie sú tam a nedokážu robiť túto fixáciu uhlíka, dusíka, tak dochádza k stratám. My v Ecolife sme sa v podstate inšpirovali touto prírodnou technológiou, ktorá sa aj deje prirodzene v pôde a v koreňoch rastlín, kde funguje táto symbióza s mikroorganizmami. Teda my berieme prírodné minerály, rôzne diatomy žijúce, sľuda nám dá draslík, čiže z týchto prírodných minerálov, ktoré rozpúšťame mikroorganizmami, čiže ich kvázi natrávime tými mikroorganizmami, tak ako by sa to dialo v zdravej pôde, tak takto vlastne my to v ekobioluhovaní rozpúšťame a vzniknú nám prístupné živiny. Napríklad taký kremík, málo kto o tom vie, ale je to strašne dôležitý prvok pre rastliny, lebo ich robí odolné suchu, aktivuje v nich systémové rezistencie a výrazne posilňuje bunky. Ale kvôli používaniu herbicídov a iných agrochemikálií práve kremík rozpúšťajúce mikroorganizmy v pôde boli zničené. A aj keď je pôda takmer z 90% tvorená silikátmi, čiže kremíkom, tak do rastlín sa už nedostáva. A práve v tejto technológii napríklad taký kremík získavame z kremičitých minerálov a je vo forme kyseliny monokriničitej, čiže krásne vie potom vstúpiť do tých rastlín, posilňuje ich bunky a robí ich odolné suchu, chorobám a podobne. To je len jeden príklad z takýchto minerálov. Ďalej používame oxidy železa a hydroxidy, čiže všetko tieto prírodné minerály nám naozaj vedia dať celú paletu živín, ktoré rastliny posilnia. Ďalej, keď sa pozrieme na mikroorganizmy, ktoré v tejto technológii používame, tak sú to rôzne železo redukujúce, síru oxidujúce, kremík rozpúšťajúce, máme tam probiotické mikroorganizmy, ktoré sú veľmi dôležité a aj doktor by vám povedal, keď použijete antibiotika, hej, to je ako v poľnohospodárstve, keď sa použije chémia, tak je to prirovnateľné ku antibiotikám, nakoľko v podstate tie antibiotika vydenzifikujú, alebo tie agrochemikálie nezabijú len tie zlé mikroorganizmy a tie zlé patogény, ale v podstate negatívne ovplyvňa všetky. Čiže aj doktor by vám povedal,
chodte, kúpte si probiotika, aby ste si oživili prospešnú mikroflóru, tak takisto aj tie rastlinky potrebujú na to trávenie, na to fungovanie a na zdravie mať zdravú prospešnú mikroflóru a tie probiotické mikroorganizmy. A v podstate tieto mikroorganizmy potom vedia zabezpečiť strašne veľa funkcií v pôde. Čiže sú veľmi, veľmi dôležité. Bez mikroorganizmov v pôde procesy nefungujú dobre. A ďalšou takou potom zložkou, ktorá vzniká pri takomto procese, sú rôzne enzymatické produkty týchto mikroorganizmov, ktorými sú rôzne fytohormóny ako auxiny, giberliny, cytokininy a podobne. Nechcem byť príliš vedecká, ale takéto fytohormóny v podstate ovplyvňujú všetky rôzne funkcie v rastlinách, od tvorby chlorofilu, predĺžovaní bunkových stien, napravajú DNA, robia rastliny odolné aj suchu, aj chorobám, dokonca dokážu aktivovať systémové rezistencie, čo je vlastne systémová získaná a indukovaná rezistencia, kedy rastlina sama v sebe začne vytvárať antimikrobiálne proteíny a peptidy, čím sa ona vlastne sama dokáže obrániť voči patogénom, voči chorobám. A v podstate toto všetko sa dá dosiahnuť prírodnou cestou. A naše produkty sme otestovali asi na zhruba okolo 13 krajín na rôznych kontinentoch, vo 20, už je ich okolo 25 rôznych testov s externými univerzitami alebo výskumnými inštitúciami, kde teda efekt našich produktov sa potvrdil napríklad na jahodách 60%, kapusta 42% nárast úrody, aj na pšenici, na kukurici do 48%, rýža 57%, čiže tie výsledky sú naozaj veľmi, veľmi zaujímavé, ale pričom skúmame aj možnosť redukcie inorganického hnojenia. A máme rôzne výsledky buď na 30% redukcie, 50% redukcie alebo aj plné náhrady a vidíme, že naozaj sa to dá. Samozrejme treba vedieť, čo v tej pôde je, aké sú tam zásoby a podľa toho sa dá navrhnúť vlastne plán, nakoľko takéto produkty vedia úspešne vykompenzovať redukciu či už inorganického hnojenia, ale tak aj produktov na ochranu rastlín. A čo taktiež vidíme potom v pôde, tak v pôde sa všetky funkcie krásne obnovujú, napríklad chemoheterotrofia, ktorá vlastne značí o tom, že pôda zase začala správne fungovať, a napravuje sa pôdna štruktúra, všetky aeróbne procesy v pôde začínajú, čo je vlastne znak zdravia pôdy a patogény nemajú radi takéto aeróbne prostredie. Plus už po druhej aplikácii vidíme okolo 10%, že je už nárast vo fixácii dusíka, takže veľmi zaujímavé pozorovania. To sme robili vlastne pokročilé DNA sekvencovanie, napríklad u Dobrého Ježka, ktorý je náš najväčší testovateľ ovocia. Robili nám štúdie aj Samsung Univerzita poľnohospodárska, kde teda potvrdili index zvyšovania kvality pôdy a máme strašne veľa takýchto vedeckých štúdií. Pražská zemědělská univerzita potvrdila pri 3 aplikáciách, že o 29% narastá rozpustnosť fosforu, krásne narastla aj biodiverzita pri používaní týchto produktov, mikrobiálny uhlík v pôde narastá, čiže krásne tá pôda sa dá takýmto štýlom ako keby regenerovať a plus farma ušetrí na agrochemikáliách, čiže v podstate vie si výrazne znižiť aj zároveň náklady, ktoré dáva potom do inorganického hnojenia a výnosovo je ešte vyššie, ako by bola bez použitia týchto produktov, čiže ešte vyššie ako len s inorganickým hnojením. Touto technológiou sme už vyhrali množstvo svetových a medzinárodných ocenení, napríklad do svetovo najlepšej poľnohospodárskej univerzity Wageningen, cenu udržateľnej inovácie, alebo cenu boha poľnohospodárstva CERES od Európskeho inštitútu pre inovácie a technológie, taktiež Bayer v Latinskej Amerike alebo Bieze v európskom finále nás ocenili. Taktiež aj zlatý kosák sa nám podaril tu priamo doma.
A máme aj certifikáty, vlastne najvyššie ekoštandardy ako Demeter International, Bioland, Naturland a tak ďalej. Čiže je to zárukou toho, že je to naozaj ekologické a kompletne biologického pôvodu, ale tie výsledky sú stále naozaj neskutočné, že sú naozaj veľmi výrazné zvýšenia na úrode. Môžem dať pár príkladov, keďže expandujeme do celého sveta, do rôznych krajín, tak napríklad v takej Keni na kukurici, keď sa robili testy registračné v 4 rôznych klimatických oblastiach, tak všade bol náraz na úrode od 37 do 48%. A v Ghane nám robila testy Univerzita KNUST, tak tam nám testovali okruh a uhorky a tiež bol náraz na úrode až okolo 300%, kde vlastne bola aj plná náhrada hnojiva soja, čiže v podstate anorganického chemického hnojenia. Ďalej máme napríklad v Nigérii testy, ktoré nám priamo pod FAO a vláda odporúčila firmu Harvest Full Solution. Tam tiež išla kukurica vo veľkých plošných testoch o 50% hore, rýža išla o 57% hore a podobne. Čiže je tam mnoho veľmi zaujímavých výsledkov. V Tanzánii už to používajú na kešu, na kávovníky, v Keni na jahody. Aj v Mexiku v podstate sme robili s veľkou firmou potravinárskou, ktorá si to otestovala na jahodách a mali výborné výsledky. Aj testy na univerzite v Novom Sade, priamo na farme, veľkoplošné testy nám potvrdili na jahodách 60% nárast úrody. Testovali nám aj kapustu, tam bolo 42% nárast úrody. Aj naši kapustári si veľmi, veľmi pochvaľujú úrodu na kapuste. Robíme napríklad aj zemiaky. Tam robíme testy zo Sats Consulting v Škótsku, aj s najväčšou zemiakárskou firmou Albert Bartlett. A tiež robíme redukcie hnojenia, čiže o 40% sme urobili túto sezónu a taktiež sme dosiahli krásne výsledky na úrode. Na Slovensku napríklad u pána Vrableca sme namerali až 37,6% navýšenie úrody. Aj ostatní zemiakári potvrdzujú, že teda zemiaky sú väčšie, je ich viac, majú menej ochorení, čiže v podstate pomáha to nabudiť aj tú imunitu. Taktiež veľa ovocinárov, čučoriedkári to používajú, ale aj v klasických plodinách, čiže či kukurica, tam máme okolo 16% nárasty úrody, ale aj v testoch NPPC sa nám potvrdilo, že teda skoro sú tam porovnateľné výsledky, teda aj je možná plná náhrada hnojenia, ale robili sme testy aj na 30% redukcie hnojenia, kde teda tá úroda je stále ešte vyššia. Aj farmári si to veľmi pochvaľujú, aj na jačmeni. Čiže tých príkladov máme strašne veľa a my sa ich snažíme natáčať, ísť k tým farmárom, ukázať tie príklady, ktoré potom zdieľame či na našich sociálnych sieťach alebo aj tu na YouTube. Teda sa snažíme sprostredkovať tú ich skúsenosť a snažíme sa bojovať za to zdravie pôdy. Ja som v podstate aj v úlohe EU Soil Mission ambasádora, čiže som vlastne ambasádorkou pre misiu pôda a snažíme sa teda stále tým farmárom poradiť. Robíme aj s regeneratívnymi farmármi, napríklad aj na farme u pána Viktorina Ekorege. Tam tiež majú výbornú skúsenosť s produktami jednak ako kvôli úrode, ale aj si všimli, že v pôde teda bol vyšší obsah fenolových zlúčenín, ktorý tiež dokazuje oživenie tej pôdy a takisto aj vo vinohradoch fantastické výsledky. Robíme vlastne s expertami, aj pánom profesorom, ktorý robil na Botanickom inštitúte Sauky. On nám vlastne snaží sa analyzovať tú pôdu, aj tú úrodu a vidíme krásne v podstate aj tú regeneráciu pôdy, oživenie pôdy, ale aj pekné narasty na úrode a hlavne potom zároveň aj odolnosť chorobám. A je tu aj taká dosť aktuálna téma zlatého žltnutia, tak vyzerá, že aj na takúto nebezpečnú vlastne chorobu to má minimálne aspoň takú preventívnu pomoc, ale na také choroby ako stolbúr, tak vyslovene tam miznú symptomatické kríky, čiže je to naozaj